Jozefína je už mešká 5 minút. Ahoj, Jozefína. No ako to zdržovala? No, toto je teda niečo. No, co sa ideme hrať? Co budeme robiť? Haló. Budeme spievať? Co ideme robiť? Co budeme robiť? Ináč, ja mám nápad. Mohli by sme si zahrať schovávačku. To je dobrý nápad. Ja budem počítať. Dobre, Ľudko. No, takže mohli by sme už ísť aj na to, nie? No, tak poďme. Dobre, tak. Ty budeš píkať si, hej? A máš zavreté oči? Nie, že budeš podvádzať. Jeden, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8. To čo bolo? Počuli ste to? Áno. Josefínka, kde môže byť? Ja neviem, Marianka. Uniesli ho! Musíme ho zachrániť. Ale tam išli. Tam išli. Rýchlo, poďme! Teraz takto môžeš viac? Ja Sara, poďme na to. Nechoď na pokoj! Prestaň, to je moja mama! Cože? Ja nie som jeho mama. Ty si jeho brat. To je moja mama! Ráno stanem a cigáni volajú, volám Renkovi, že máme akciu, okolko nám tí cigáni dajú. Sobotu hráme zábavu, piatok zase hráme oslavu, na ďalší víkend opäť budeme hrať, cigáni sa budú zabávať a s kým spievať. Poďte všetci za nami, budeme